Fernando Magalhães, prvá plavba okolo sveta. Svetoznámy portugalský moreplavec, rytier a dobrodruh. To je Fernando Magalhães. Olá, me llamo Magalhães, Fernando. Narodil sa do rodiny malého vidieckého šľachtica okolo roku 1480. Ako mladý nastúpil do služieb portugalskej armády a zúčastnil sa na niekoľkých vojenských výprav v Indii a v Afrike. Po vojenskom ťažení do Maroka v roku 1513 utrpel zranenie a ochromel na jednu nohu. Dňa 10. augusta 1519 vyplávalo 5 Magalhãesových lodí z pristávu Keďže 4 z 5 lodí stroskotali, tak sa budeme venovať iba tejto jednej lodi. Takže Magalhãesového posádku vyplávali z pristávu. Ich cesta pokračovala okolo Ameriky. Na južnom cipe Ameriky zrazu natrafili na domorodce, ktorí ľudia, jedlo! Preto nazvali túto zem ohňovou. Nazývam túto zem ohňovou. Prečo? Ďalšiu zem, ktorú objavili, boli Filipíny, nazvali podľa Cicerovho syna Filipa II. To sa podobá na most Filipa. Preto sa to bude mať Filipíny. Po tejto ceste ich postihla strašná búrka. A keď sa táto búrka utrudnila, tak námorníci ho nazvali vlastne ten oceán tichým, lebo bol taký pokojný. Vlastne v noci im svietili iba hviezdy, nevedeli, či sa pred nimi nevynorí nejaké zradné skalisko. Jediným nápojom by bola vlážna poloslána a nachytaná dažďová voda zo sudov. Ich jedinou potravou im bol starý suchár a skazená slanina a často nemali ani to. Nečudo, že námorníci z tých čias z nedostatku vitamínov a potrebnej stravy často ochorení na skorbu. Čiže... Čo to je skorba? Choroba. Choroba dajaká. No. Natrafila na domorodstvo, ale teraz sa vlastne stretli z očí v oči. Táto bitka sa odohrala na ostrove Jebu a vlastne vzniklo najväčšie nešťastie pri zrážke s domorodcami, ktorých náčelníkom bol Labu Labu dňa 27. apríla 1521 Fernando Magalhães zahynul. Ostatní námorníci aj s jeho mŕtvým telom pokračovali ďalej, oboplavali Afriku a znova pristali v Španielsku. Ja som blek. Tak sa vlastne skončila trojročná cesta okolo sveta. Stalo vlastne 18 námorníkov z 265 a ich loď, ktorá je jediná, prišla sa nazvala Victoria. To bola bomba. To bolo krásne a neuveriteľné. Aj ťačkári také nemajú, keďže... Tak, čo Mari, to tak by som teraz to priviedla, aby sa na to pozrela.